Dobrý deň, vážení priatelia, diváci, poslucháči, neviem, kde nás práve sledujete, na akej platforme. My sa vám hlásime z klasického a pravidelného Saint-Gobain podcastu, vlastne prvého novoročného v roku 2024. A na začiatok sme si vybrali takú štartovaciu tému a rád by som sa porozprával s mojim kolegom Mirom Zliechovcom, ktorého tu máme dnes ako hostia na tému trendy v stavebníctve. Najskôr sme uvažovali, alebo ja keď som si to chystal, že sa porozprávame, že aké budú trendy na tento rok, ale ono sa to asi tak nedá celkom spraviť, pretože stavebníctvo je sektor, ktorý má dlhší nábeh a dlhší dobeh a tak sa budeme rozprávať o tom, čo nás možno čaká na najbližšie roky. Ešte si dovolím povedať, že Miro Zliechovec je Business Development Manager v spoločnosti Saint-Gobain a je to pre mňa taký netypický host, pretože vlastne spolupracujeme na každodennej báze a ako sa hovorí, niekedy je pod lampou najväčšia tma a keď som sa tak zamyslel, že kto by bol dobrý partner na túto tému, tak práve Miro mi prišiel ako taký vhodný človek, pretože dennodenne sa rozprávame o tom, že kam by sa aj Saint-Gobain, ale aj celkovo stavebný trh na Slovensku vedel posunúť. Tak Miro, vítaj u nás a prosím ťa teda povedz mi, že najskôr tak, že čo je to z tvojho pohľadu ten business development, čo robíš a prečo je to také vizionárske? Takže pekný deň prajem, Tomáš, a pekný deň, priatelia. A ďakujem za pozvanie v prvom rade. A keby som sa do tej témy, ktorú si dostal, tak by som ti mohol dať hneď protiotázku. Či sa bavíme z dlhodobého hľadiska, čo je ten časový horizont, na ktorý sa ideme pozerať, že kde vidíme stavebníctvo, alebo aké sú trendy a aké budú trendy v stavebníctve. Môžeme sa baviť o umelej inteligencii, ktorá nám bude zasahovať do stavebníctva, alebo sa ideme baviť o nejakej takej tej, ja to nazývam, že ako by som krátkodobá budúcnosť. No držme to skôr takto pri zemi. Nemusíme ísť do nejakého science fiction stavebníctve. Čiže tie témy, ktoré by som ja veľmi rád otvoril a myslím, že budú budúcnosť nášho stavebníctva prioritne, udržateľnosť ako taká, o ktorej by sme sa mali rozprávať a s nej potom už v podstate vychádza všetky tie ďalšie podtémy, či už sa budeme baviť o kvalite vnútorného prostredia, o drevostavbách alebo o modulárnej výstavbe. Tak Miro nám to pekne zhrnul tie hlavné body. Ďakujeme za dnešného hostia a lúčime sa s vami. Ale nie, veľká pravda je to, že čo si práve začal, že trvalá udržateľnosť je ako keby taká zjednocujúca línia, ktorá sa ťahá týmito odvetviami a ktorú až nejakým spôsobom asi zachytávame na Slovensku a vidíme, že o ňu rastie záujem. Alebo rastie o ňu záujem? Je to také, že je to náš piesoček, na ktorom sa hráme, alebo naozaj sa ľudia na to pýtajú, aj či už developeri, alebo tí koncoví zákazníci, že zaujíma ich tá trvalá udržateľnosť a čo pod ňou vlastne myslíme? A to máš aj tak tiež, ja do toho hodím vidly, ako sa hovorí. My sme od samého začiatku nad týmto podcastom, keď sme ho pripravili, sme rozmýšľali. A moja otázka, ktorú ja položím, prepáč, budem taký akože kontroverzný v tomto, že ti hneď neodpoviem, ale skôr ti mám otázku. Nie som hosťom ja. Nikdy by som to nešiel robiť tak dobre ako ty. Povedz mi, čo je hlavným cieľom možno aj tohto aktuálneho podcastu a možno dlhodobo tých podcastov, ktoré robíš. Na jednej strane to ako, a keď to môžem tak nazvať z pohľadu tvojho manažera, by som mal vedieť, mali by sme si to mať už dávno definované. Na druhej strane je to možno taký ten tvoj vnútorný driver, prečo? A prečo sa na to pýtam je, a možno je to dôležité, že ako potom následne formovať moju odpoveď, pretože moja odpoveď môže byť edukačná, môže byť motivačná, môže byť propagačná. Či tam smerujem to, že či ideme ľudí a vlastne tých našich poslucháčov ideme vzdelávať, alebo ideme šíriť tému udržateľnosti. Proste naozaj rád by som, aby sme si my aj tieto veci povedali a možno je to naozaj taký ten dobrý štart do tej diskusie. Myslím si, že opäť si to ako keby zhrnul v tých troch bodoch. Edukácia, motivácia a samozrejme ten marketing, veď nikto z nás nepracuje zadarmo a aj nejakým spôsobom chceme promovať naše aktivity a naše výrobky, ale keď sme o tom začali uvažovať, že budeme robiť dlhodobejší tento podcast, tak bolo to ako keby v paralele s kampusom, ktorý sme vtedy pripravovali a ktorý je spustený.
párkrát sme to už spomínali v tomto podcaste, ale opäť pripomínam, že na www.multicomfort.sk kdokoľvek má záujem o vzdelávanie v tejto oblasti, kvality vnútorného prostredia a trvalej udržateľnosti, tak ste vítaní a viete bezplatne prebehnúť tým našim kurzom. Ale to vzdelávanie bolo ako keby len časť tej motivácie. Osobne za seba cítim takú zodpovednosť a tam nie len za seba, ale myslím si, že aj Saint-Gobain ako spoločnosť to vnímame aj v slovenskom meritku, aj vlastne celoeurópskom a celosvetovom, že proste sme líder v stavebníctve. Sme jeden z najväčších, ak nie najväčší producent stavebných materiálov a s tým proste prichádza zodpovednosť. Či chceme alebo nechceme, sme ten trendsetter, sme ten, ktorý z časti nastavuje témy, ktoré budú bežať v stavebníctve a ako taký máme zodpovednosť za to, ako bude vyzerať nielen stavebníctvo, ale vlastne aj celé to naše prostredie. Nechcem to teraz akože preháňať, že celá planéta, ale v určitom zmysle áno. Čiže je to kombinácia nejakej našej marketingovej snahy spolu so zodpovednosťou a s nastavovaním tém, o ktorých by sa vlastne malo v stavebníctve hovoriť. Super, teraz si mi už dal nejaké hranice, v ktorých sa ideme pohybovať. Vieme časové, dobre, budeme sa baviť niekde, kde vidíme stavebníctvo možno o 3 roky, keď budeme legislatívu na EPBD, ale hlavne a na druhej strane tie hranice, ktoré sú, ideme ako keby troška robiť evanjelium pre udržateľnosť, šíriť a možno, keď by sa nám podarilo nejaké ľudí aj vysvetliť, čo tá udržateľnosť vlastne znamená. A teraz späť k tej prvej otázke, ktorú si mi dal, že teda či tá verejnosť a či vnímame, že tá udržateľnosť je dôležitá. Odpoveď nie je taká jednoznačná, ako by sa možno dalo zdať, že áno, nie. Mám pocit, a možno ma opraviť, a možno je to tvoj problém, že tvoj pohľad by som bol rád, keby si mi povedal na to rovnako, že my asi žijeme niekedy v tej bubline. Ja mám pocit, že tú udržateľnosť vidím na každom kroku. Kdekoľvek prídem v stavebníctve, tak už tam ľudia rozmýšľajú udržateľne. Stále sa o tom rozprávame. A mám pocit, že v podstate všade okolo nás všetky stavby, s ktorými sa dneska my stretávame, tak sú udržateľné, všetky sú už certifikované. Možno práve preto, že sme tu na tomto trhu. To druhé, čo mi ale dáva taký ten akože tú brzdu v tomto, že to asi až také ideálne nie je, keď sa dostanem na trh a možno mimo Bratislavy a dostanem sa k chalanom, ktorí sa reálne rukami venujú výstavbe alebo si stavajú nejaký rodinný dom. Keď sa ich opýtam, či majú pocit o tom, že čo tá udržateľnosť vlastne znamená, tak tam je to tak pre nich strašne vzdialené. Tam absolútne nikto nevie, čo je udržateľnosť. Každý sa na to pozerá cez to merítko financií, možno času, kedy by sa tam potreboval dostať a nejakých legislatívnych požiadaviek. Čiže mám úsporný dom, lebo musím mať, lebo norma mi nedovolí. No, musím, alebo tá druhá vec, ktorá už vidím, a väčšina z nich už vidí, že tam dokážu vďaka tomu ušetriť nejaké náklady na to bývanie. Čiže financie a norma. Hej, to sú dva hlavné motivátory, ktorí ľudia vedú k tomu, aby... Ale financie sú jeden z tých stĺpov udržateľnosti, takže možno by som to až tak nezavrzoval. No, a dostávam sa k tomu vysvetleniu, ďakujem, že mi to... Lebo pre mňa, ja už asi 15 rokov, keď sa zaoberám udržateľnosťou od mojich predchádzajúcich v predchádzajúcej firme, tak vnímam udržateľnosť na 3 pilieroch. To je asi taká tá štandardná používka, ktorú viem, že finančne a hlavne v stavebnice stavba musí byť ekonomicky výhodná alebo musí byť optimalizovaná. Druhý je ten ekologický aspekt, to znamená, že nesme nejakým spôsobom výrazne, zase by som povedal, poškodzovať životné prostredie alebo vplyvať na životné prostredie. A ten tretí aspekt je ten sociálny aspekt, ten tretí pilier alebo tretia noha, na ktorej to stojí. A tam to vnímam cez kvalitu vnútorného prostredia, cez to sociálne spájanie ľudí. Čiže to sú všetko 3 aspekty, o ktorých sa ľudia rozprávajú, ale možno to nevedia takýmto spôsobom pomenovať a dať to po nejaký taký jeden celok, ktorý by definoval, že teraz stavíme udržateľné stavby. Určite je to tak, že sme čiastočne v bubline, vrana k vrane sa dá a my sa hlavne stretáme s ľuďmi, ktorí majú záujem o tieto veci, či už sú to architekti, developeri alebo stavebníci, ale teda dnes sa bavme ako keby o tom špici toho trhu, ktorý sa snaží robiť niečo do budúcna, keďže sa rozprávame o trendoch. A
možno, že napríklad, keď si spomenul aj ten dopad, ktorý my väčšinou vyčíslujeme vo forme uhlíkovej stopy, tak už to asi nie je taká úplne nová téma. Je to vec, o ktorú ľudia, povedzme, prejavujú záujem. Asi si doma nebudem počítať uhlíkovú stopu. Ja som si počítal teda, ale asi to nerobí každý. Ale keď už ide, povedzme, väčšia stavebná firma do nejakého projektu, tak sa možno na to úplne nevykašle, nie? No, ja verím, že tento podcast počúvajú alebo sledujú aj takí poslucháči, ktorí sú staviteľi rodinných domov a možno tu by mala byť aj pre nich možno tá edukačná alebo evangelizačná časť v rámci udržateľnosti. Aby sa na tú svoju stavbu pozerali z pohľadu tej udržateľnosti, aby to nevideli len cez tú ekonomiku a len cez tú rýchlosť výstavby. A tam tá odpoveď k tej tvojej otázke je, že keby ten špic tu bol so všetkými v rámci tej výstavby, keby sme sa s nimi so všetkými rozprávali, tí lídri v rámci tých stavebníctva, tak už oni naozaj idú do detailu toho celého a rozprávajú o v podstate dvoch fázach toho posudzovania alebo dvoch pohľadoch. Či posudzujem stavbu z pohľadu udržateľnosti na to, akým spôsobom vplýva na životné prostredie počas svojho životného cyklu, v rámci toho, keď ju užívam, alebo teraz sa nám dosť do veľkej miery otvára ten pohľad na vplyv na životné prostredie a tá udržateľnosť aj pred životným cyklom a po skončení životného cyklu tej Čiže stavby. už ma zaujíma, že čo sa s budovou stane, keď tam prestanem ja bývať, alebo keď príde čas na nejakú rekonštrukciu alebo niečo podobné. Áno, a toto sú tí lídri, tí inovátori v rámci stavebníctva a tí naozaj, ktorí tú myšlienku udržateľnosti šíria, tak tam naozaj už vidím ten presah toho nielen teda, že postavím stavbu a meriam teda jej energetický dopad a množstvo uhlíka, ktoré vyprodukuje, ale naozaj sa zameriame na to, že z čoho tú stavbu postavím, akým spôsobom ju postavím a keď skončí jej životnosť, akým spôsobom tú stavbu buď zrekonštruujem, alebo akým spôsobom ju zlikvidujem. Ty si v tomto kontexte stavebných materiálov spomenul aj teda 4 záhadné písmenka, novela EPBD. Čo to je? Čo sa zase na ľudí chystá, prosím ťa? Tak asi nie som úplne ten pozvanejší, ktorý by mal o EPBDčke hovoriť, ale my tu máme o EPBD legislatívu, ktorá hovorí, a teraz nebude to možno úplne presne, energetické hospodárnosti budov, ktorá definuje, a už od roku 2000, a teraz neviem, či 9 alebo 12, definuje presne, že akú energetickú spotrebu by mala stavba mať. A meria sa to, alebo definujeme to a deklarujeme to energetickým certifikátom. A teraz sa pripravuje novela tejto alebo európskej legislatívnej normy, ktorá v podstate plošne zasiahne celú Európu od roku 2020. Čiže veľmi zjednodušene, keď to poviem, tak ako sme mali energetický certifikát na spotrebu energie a má nejaký štítok, ktorý hovorí tak ako chladničky, dneska hodnotíme od Dčka do Ačka na stavbu na energetickú spotrebu, tak by sa podľa všetkého malo v tejto novej verzii tejto smernice vyskytnúť, alebo dostať by sa malo do nej aj takzvaný uhlíkový certifikát, ktorý hovorí, aká je uhlíková stopa tejto stavby počas celého životného cyklu. Vlastne ty si spomenul, že okrem tohto ako keby ekonomického faktoru udržateľnosti, lebo veď spotreba energie okrem toho, že je ekologická, tak tá sa v prvom rade prejavuje na našich peňaženkách. Tak ty si spomenul, že jedným z tých trendov, alebo to, čo ľudí možno viacej začína zaujímať, alebo my sa nádejame, že ich viacej zaujíma, je práve tá kvalita toho prostredia, v ktorom bývajú. Tá situácia na trhu sa mení, možno rýchlejšie, ako sme čakali za posledný rok, a stretávame sa s tým, už to konštatovali viacerí hostia, že tak, ako sa doteraz predávali byty a bytové projekty, alebo aj administratívne, že z papiera, že skôr, než som to mal vôbec začatú výstavbu alebo postavené, tak už som mal väčšinu stavby predanú. Tak už to tak nie je. A ľudia tým, že sa mení pomer predávajúcich a kupujúcich, ako keby mali väčšiu možnosť vyberať si.
keď je tam možnosť voľby, tak ľudia kupujú alebo pozerajú pri tej kúpe aj na to, že aký je ten byt, tá budova, či je urobená zo zdravých materiálov, či má dobré osvetlenie, akustiku, alebo idú len, ja neviem, podľa lokality, alebo nejakej dostupnosti služieb a podobne. A na čom sa asi zhodneme aktuálne, stavebníctvo prežíva určitú krízu. Alebo teda sme v poklese stavebnej produkcie. A za mňa každá nejaká kríza by mala, okrem toho, že vyčistí trh, tak by mala aj priniesť dopyt po niečom lepšom. Tak ako v minulosti si povedal, že sa naozaj byty predávali. Predalo sa každý jeden byt, predali sa z papiera, alebo teda z projektu. Tak dneska, keď je tých peňazí na tom trhu menej, tak ten investor alebo budúci majiteľ bytu alebo nehnuteľnosti by si mal dvakrát premyslieť. A verím, že to tak už aj je, že si dvakrát premyslí o tom, že do akej stavby tie svoje peniaze investuje. Na základe už legislatívnych požiadaviek každá jedna stavba musí splniť určité energetické kritérium. To vieme, že každá nová stavba musí splniť A0, to znamená, že máme byť maximálne šetrné. Čiže ten druhý aspekt, ktorý by mal byť pre tých ľudí dôležitý, okrem teda lokality a výťahu a parkovania dostupnosti, by mal byť to, že v akom kvalitnom prostredí vyrastá. Alebo v akom kvalitnom prostredí žijem, alebo kde teda vyrastajú naše deti. Takže ten faktor kvality vnútorného prostredia, chceme, nechceme, sa stáva veľmi dôležitý, nielen na základe rozhodovania ľudí, ale aj na základe toho, že čím máme stavby energeticky úspornejšie, tak vzduchotesnejšie, a to je presne ten dôležitý aspekt, tak tá kvalita môže naozaj veľmi trpieť, alebo môže byť urobená veľmi dobre. Čiže toto by, keby mal byť nejaká ďalšia rada, alebo nejakých pár bodov pre tých našich poslucháčov, ktorí chcú niečo si od tohto odniesť, je, že naozaj cez energetické kritérium a energetické hospodárstvo budovy by ste sa mali zamerať aj na to a pozerať sa na to, aké kvalitné prostredie dostanete v tej stavbe, v tom byte. A verím tomu, že čím ďalej, tým viac tých klientov si bude takto vyberať tú stavbu. Reklamná vsúka o tom, či je prostredie kvalitné alebo nie, sa naučíte na www.multicomfort.sk. Ale ty si, tam ma zaujala taká akože možno, že prebrebt, ale veľmi dobrý, že v akom kvalitnom prostredí vyrastáte, alebo potom naše deti. A deti trávia čas väčšinou teda buď doma, alebo v škole. Je to téma už aj pre verejné budovy, že vieš, tie peniaze predsa len tečú z plánu obnovy, samosprávy rekonštruujú školy a je to stále na úrovni, že vymením okná a zateplím, alebo sa stretáme s tým, zvlášť keď si na trhu, že už chcú aj niečo ďalšie. A zase k tomu nejdem úplne odpovedať ti na tú otázku priamo, ale poviem takú paralelu, poviem, že ľudia chodia do kancelárie, hlavne tu v regióne, kde majú takéto úžasné prostredie, ako je napríklad tu. Hej, je tu skvelá akustika, majú tam majú rekuperáciu, majú čerstvý vzduch, majú presne definované dávky čistého čerstvého vzduchu, majú zabezpečenú tepelnú a svetelnú pohodu. A toto je častokrát pre tých ľudí, keď oni potom idú do tých svojich domov, alebo idú pozrieť tam, kde deti vyrastajú, taký ten aha moment. Šok stretu s realitou. Šok z toho, veď ja sa v tej kancelárii cítim lepšie ako doma, alebo ako vidím, že tie moje deti vyrastajú. A naviažem na to, že tam naozaj vzniká ten taký, a verím, že dobrý aspekt toho, že kancelárie máme dneska ďaleko kvalitnejšie postavené a uvedomujeme si, že je treba niečo robiť aj s verejnými budovami. A vďaka iniciatíve, ktorú robíme už dlhodobo s budovami pre budúcnosť, kde sme teda najprv exaktne zmerali, aká je kvalita, respektíve nekvalita vnútorného prostredia v školských budovách, vieme na 90% tvrdí, že naozaj veľká a drvivá väčšina školských budov má katastrofálnu kvalitu vnútorného prostredia. A zateplením a výmenou okien sa vo väčšine prípadov tomu nepomôže, častokrát sa to zhorší. Práve preto teda vyšla iniciatíva spolu s budovami pre budúcnosť, kde sa snažíme
aby sa do nových legislatívnych požiadaviek alebo do víziev, ktoré vychádzajú z plánu obnovy, ktoré majú financovať takéto obnovy, dostali aj podmienky a požiadavky na kvalitu vnútorného prostredia. No a toto sa nám teraz darí a verím tomu, že čím ďalej, tým viac rekonštrukcií, ktoré sa robia a budú robiť, budú s ohľadom nielen na teda dosiahnutie energetických úspor, ale na zabezpečenie kvality vnútorného prostredia. Čiže ako keby samosprávy možno samé od seba nemajú ešte tú znalosť, ale opäť formou nejakej edukácie a informovania a určitého legislatívneho tlaku, pretože pokiaľ viem, tak táto podmienka už sa dostáva do plánu obnovy, aspoň čiastočne, tak je nejaká nádej na zlepšenie toho stavu snáď v rámci tých trendov, ktoré nás čakajú. A znova sa vrátim k tomu, taká tá edukačná vložka, aby sme si odpovedali na otázku, ktorú som na začiatku dal. Verím, že tu máme nejakých starostov, zriadovateľov, ktorí sledujú aj tento podcast, tak sa to nejakým spôsobom k ním dostane, tak je dôležité od vás, aby ste vyžadovali takéto niečo. A ako si Tomáš povedal, tie podmienky sú už definované v tých výzvach a vy máte na to oprávnenie si pýtať peniaze. Projekty sa dajú robiť v takých požiadavkách, aby bolo zohľadnené požiadavky na kvalitu vnútorného prostredia a je tam dostatočný objem financií, ktoré nám tieto úpravy dokážu zafinancovať. Ak si spomínaš na predposledný vzdelávací seminár, ktorý sme robili s Komorou architektov, a bol venovaný práve budovám pre školstvo. Mali sme tam hostia architektov aj zo zahraničia. Tak práve architektka, ktorá bola z Rakúska, tak prezentovala náklady na tie budovy a čo bolo pre mňa šokujúce, tak oni vedia za rovnakú alebo nižšiu cenu postaviť školu, ktorá je neporovnateľne kvalitnejšia, ako je tá na Slovensku. Čiže technicky to dokážeme, mali by sme to aj finančne dokázať a už asi len naučiť ľudí, ako to stavať. To je téma zase asi podľa mňa na ďalší podcast, o ktorým by som mohol hovoriť, ale je pre mňa a tá výzva, alebo tie výzvy, ktoré sú dneska pripravené, sú z tohto pohľadu veľmi dôležité. Je tam veľká podpora prípravy projektovej dokumentácie. A keby som mal apelovať, verím, že počúvajú architekti, projektanti, zapájajte sa do týchto víziev, ktoré sú nastavené, pretože je exaktne určené, koľko peniazí za ten projekt môžete dostať. Je to oprávnený náklad. A je to oprávnený náklad. A verím, že za tie peniaze, ktoré za túto projektovú dokumentáciu dostanete, môžete ten projekt urobiť tak kvalitne, aby sa aj pri tej realizácii dali tie všetky podmienky pre kvalitu sa dodržať. Čiže apelujem aj na projektantov, aby chceli robiť projekty kvalitne a pri uchádzaní sa o takýto projekt, aby tam dali naozaj všetky tie požiadavky a tie podmienky kvality vnútorného prostredia. Sa mi páči, ako sa to ako keby prelieva tie témy jedna do druhej, ako spolu nadväzujú, ako veľmi súvisia. A keď sa rozprávame o tej vyššej kvalite vnútorného prostredia, možno aj tej rýchlejšej výstavbe, tak a zase vo svetle tých konzultácií s zahraničnými architektami, tak vidíme, že dosť veľkým trendom aj pri tých školách, ale aj pri bytových domoch sú drevostavby. Ale u nás to tak nie je. Respektíve drevostavby stále vidíme viacej na úrovni, keď tak rodinných domov, ale oveľa menej, ak vôbec, tak medzi bytovými domami, školami, administratívou. Prečo? Ja zase ti neodpoviem úplne, že priamo na tú tvoju otázku. Ja začnem, lebo prvá myšlienka, ktorú som mal, keď si to začal hovoriť, je, že my od samého začiatku, ako hovoríme o napríklad aj multikomforte a spolupráci s odbornou verejnosťou, hovoríme o tzv. Integrovanom navrhovaní stavieb. A podľa mňa je veľmi dôležité, aby do toho procesu, a veľmi zjednodušenia, ty to možno vieš definovať ešte lepšie, čo to znamená, ale že v určitej fáze do projektu vstupujú všetci zainteresovaní a povedia si, čo na tom projekte by malo byť a čo ich nejakým spôsobom ovplyvňuje. To znamená, že tam je od investora, architekta, projektanta, profesistov, realizátora, facility manažera. Všetci do toho vstupujú v určitej fáze a takýmto spôsobom pomáhame ten projekt vyladiť tak, aby bol pripravený na najvyššej úrovni a vychytal čo najviac problémov, aby tá realizácia nakoniec išla
čo najlepšie. To súvisí s rekonštrukciami, s kvalitou toho prostredia a odpoviem na tú tvoju otázku, súvisí to, alebo nie je to úplne odpoveď, premostím na tú tému drevostavieb, kde pri tých drevostavbách si myslím, že tento integrovaný spôsob navrhovania funguje asi najlepšie v pohľade toho, že keď ten drevostavbar a výrobca drevostavieb a takúto stavbu pripravuje pre svojho investora, tak ho tam má od samého začiatku. Vo väčšine prípadov je to aj realizátor, vo väčšine prípadov je aj ten, ktorý tú stavbu vyrába od samého začiatku. Tak drevostavba je technologicky náročnejšia, hovoriť, takže potrebuje ale tým som chcel povedať to, že naozaj tam vstupuje do toho návrhu veľmi vysoká komplexita už od samého začiatku. Uh-huh. A teraz k tomu, že prečo ich je menej, lebo toto ešte nevedia. Lebo ľudia si ešte toto nevedomujú, že je tam takáto komplexita. Častokrát to je len jeden z aspektov. Ďalší aspekt je naozaj, že je tam určitá obava z toho, že je to niečo ľahšie. Možno stále vnímame drevostavby, tá širšia verejnosť vníma drevostavby ako zrubové stavby. Uh-huh. A znova sa dostávam k tomu, že my sme tiež v našej drevostavbarskej bubline. Tak pretože ja 12 rokov žijem v drevostavbe, takže áno, som. To je vyslovene bublina naša, ktorá je, lebo my vieme, ako sa čo všetko drevostavba znamená, kde je tá kvalita, ale častokrát to môže byť skreslený pohľad toho investora, ktorý plánuje na drevostavbu. On tú myšlienku zavrhne úplne na samom začiatku, pretože častokrát tam vidí zrubovú stavbu, častokrát tam vidí nejaký ľahký drevený skelet, ktorý poznáme z amerických filmov, kde tá drevostavba pri prvom tornáde, pri prvom silnejšom vetre odletí, ale my za tými drevostavbami u nás vidíme úplne niečo iné. Dobre, ale myslíš si, že keď nehovoríme teraz len o užívateľoch alebo o koncovom zákazníkovi, že to ako keby legislatívne prostredie na Slovensku už je tak nastavené, že vieš, keď si porovnáme s Čechmi, veď už aj tam sa robia väčšie a viacej tých drevostavieb ako u nás. Táto téma, Tomáš, vieš, že rezonuje v rámci prípravy legislatívy moderných drevostavieb. A ja si myslím, že my legislatívne nemáme až taký problém v rámci toho, lebo my môžeme postaviť štvorpodlažnú bytovku. My máme problém s tým, že ľudia tomu neveria. A začína to tým, že nejakým investorom potenciálnym cez úradníkov, ktorí by toto mali povolovať, stále cez bankárov. Uh-huh. Každý jeden z týchto aspektov má nejaký pocit z toho, že to je niečo, čo môže byť niečo nekvalitnejšie, niečo menej hodnotnejšie, menej trvácnejšie. A podľa mňa tam sa dostávame do toho problému, ktorý si ty načal, že oni si ľudia nevedomujú, že tá kvalita je takáto, ktorú prináša to integrované navrhovanie. Častokrát je to vyššia kvalita, presnejšia výroba, ale ľudia o tom nevedia. Ľudia majú svoje skreslené predstavy o tom, čo drevostavba znamená. Čím to zmeniť? Že nechať ich to zažiť? Voziť ich do Škandinávie, Rakúska, alebo aj po Slovensku? Na Slovensku tiež už máme dosť kvalitných realizácií, alebo ja viem, že myslenie sa mení len veľmi pomaly. A teraz sa pýtam akože sám pre seba, že čím to zmeniť? Čím tých ľudí ako keby motivovať k tej zmene myslenia? No, štatisticky, keď veľmi sa, akože odrazím z čísel, ktoré máme na Slovensku, sa postaví veľmi zhruba 1000-1200 drevostavieb. Ročne? Ročne. Zhruba z 10 000 až 11 000, 12 000 rodinných domov, ktoré sú, drvia väčšina teda sú to drevostavy. Čiže nejakých 8 až 10%. To sú tí ľudia, ktorí už tomu veria, ktorí sú presvedčení. Tých ďalších 90% alebo 90% sú ľudia, ktorí buď pochybujú, alebo majú skreslené predstavy. A my potrebujeme naraz. Nie som prílišný optimista, že my budeme mať 50% drevostavieb na trhu. Uh-huh. To asi ani ty nie si taký presvedčený. Tak a od toho Rakúska, alebo tej Škandinávie sme ešte ďalej. Ale myslím si, že len ukazovaním pozitívnych príkladov a ešte raz pozitívnych, dobrých príkladov drevostavieb my dokážeme presvedčiť tú masu. Jedna z dôležitých vecí, ktorú pri drevostavbách ako takých treba spomenúť je, že drevostavba je veľmi náchylná na kvalitu realizácie. Áno. A tam je podľa mňa ten kameň úrazu. Keď aj niekto už je presvedčený o drevostavbe, čiže keď to percento by mohlo byť viacej, stále narážame na to, že pri drevostavbách sa ti ďaleko skôr ukáže nekvalita realizácie, ako pri klasickej murovanej stavbe. Áno.
Omietka to tam dotiahne a schová veľa vecí. Presne tak. A tento problém si uvedomujú aj tí drevostavbári a možno aj tí investori, ktorí častokrát v takých stavoch bývajú a majú negatívny pocit z niečoho, čo sa zle zrealizovalo. Čiže možno ten fakt, ktorý by sme mali asi nejakú message dať ľuďom, že teda drevostavba nie je len zrubová stavba, nie je to len 2x4 systém, ktorý videli v Amerike a drevostavby môžu byť kvalitné a naopak tú obavu, ktorú máte z nekvalitnej realizácie, môžeme použiť aj ako výhodu, pretože pri kvalitných výrobcoch drevostavieb, kvalitných dodávateľov materiálov a systémov máte ďaleko lepšie kontrolovaný systém, ktorý dostávate. Na rozdiel od murovnej stavby. Čiže ten výrobca si kontroluje to a je zodpovedný od samého začiatku až do konca. Kdežto pri klasických murovných stavbách neviete, či za to môže murár, či omietkár, či zateplovač, či oknár. Proste v tomto je to ďaleko čistejší proces. Ale toto sa mi páči, toto ako keby pointovanie skryté, že áno, je to technologicky náročnejšia stavba a preto patrí do rúk hlavne odborníkom. Už to nie je také, že ja so susedom si to zlepím, tak ako už si dnes neopravím Škodovku doma v garáži, ale tie autá sú technologicky niekde ďalej, tak asi aj tie stavby by mali už viacej byť v rukách tých, čo to naozaj vedia naprojektovať a tých, čo to vedia urobiť. Ale ty si spomenul ešte aj v rámci tej prípravy, že tá drevostavba je lepšie kontrolovaná, lebo väčšinou vzniká v nejakom kontrolovanom dielenskom prostredí a tam už sa dostávame aj k iným typom stavieb, ako sú drevostavby, ktoré vznikajú v kontrolovanom prostredí, a ty si to na začiatku spomenul, tú tému modularity. Tam máme viacej materiálových možností a vidíme, že ten trh ako keby sa začal obzerať po, povedzme, prefabrikovaných riešeniach, aj keď ľudia si väčšinou pod tým prefabrikátom predstavia nejaký betónový odliatok. Skúsme si rozobrať tento trend, ktorý pomaly akože začíname šípiť. No, zase budem odpovedať možno trocha inak, ako by si očakával otázku, ale súvisí to s tým, čo si povedal, keď sme prechádzali na tému drevostavieb. Developeri, ktorí sa obzerajú po možno drevostavbách alebo takýchto riešeniach, sa na to nepozerajú len z pohľadu toho, že je tam nejaký ekologický prvok alebo drevostavba ako materiál, ako drevo s nízkou uhlíkovou stopou, ale čo je pre nich dôležité, je riešenie procesu výstavby. A tam sme si už dávno uvedomili, že my... Prečo je to pre nich dôležité? Uvedomili sme si dávno, že my už sme niekde na hrane s cenami materiálov, s možnosťami materiálov, ktoré na tie stavby dodávame. A uvedomili si, že do nekonečna znižovať cenu materiálu nemôžu, pretože potom to ide na úkor kvality tých materiálov, ktoré do tej stavby dávajú. Čiže je tam určitá hranica, pod ktorú sa nevie dostať. Čo je dôležité, a uvedomujem si, keď si to dobre merajú na tých stavbách, je, že tie procesy, ktoré tam majú, ich stojí častokrát strašne veľa peňazí. Tá realizácia... Neefektívne nie je materiálové riešenie, neefektívne je ten proces. Tie prestoja. Môžete mať kvalitný projekt, to asi poznáš. Veľmi dobre navrhnuté materiály vybrané, ale ako náhle tam príde zlá realizačná firma, ktorá nemá vyladené procesy, akým spôsobom to bude robiť, má extrémne prestoje, veľkú stratovosť na materiáloch, strašne veľa odpadu vzniká na tej stavbe a to znamená, že sa prenášajú náklady z toho, že ten materiál možno aj bol dobre navrhnutý, dobre vybraný materiál, ale navyšu sa náklady na celý ten proces. Strašne dlho to trvá, ešte raz majú tam veľké straty, veľa odpadov a platí sa samozrejme za každú hodinu toho zamestnanca. Tak našim vzorom v tej efektivite procesov je asi automotív priemysel, kde to majú vyladené perfektne. Toto si uvedomujú tí developeri, ktorí nie že stavujú jeden dom. Samozrejme, pri jednom dome všetci pozerajú na to, že aká firma za koľko mi to postaví. Ale developer, ktorý postaví 1000-3000 bytov, už hľadá nastavenie procesov, ktoré mu celú tú výstavbu zefektívnia. Idú tam, a tiež nie som doma v tej téme, ale poznám pojem lean management na stavbe, ktorý minimálne zo Škandinávie sa nám sem dostáva a tí najväčší a najplnejší developeri ho snažia presadzovať vo svojich stavbách. A tá modularita je odpovedom na tú efektivitu? A tak sa dostávam k tomu, že naozaj oni prichádzajú na to a skúšajú rôzne alternatívy toho procesu od
modularity v podobe nejakých predpripravených produktov, tzv. Kitting alebo dodania na mieru napríklad suchých priečok. To je ako keby medzistupeň od klasickej realizácie priečok. Skúsme povedať ľuďom, že čo je to ten kitting? V podstate podľa zadefinovaného presného projektu plus nejakého 3D skenu interiéru si objednajú na mieru pripravené deliace priečky alebo nejaké stavebné prvky. To znamená, že profily, dosky. Veľmi podobné, že označenie poznáme IKEA nábytok, tak takto máte IKEA podlažie, alebo teda navrhnuté podlažie pre projekt, ktorý ide realizovať. A potom už je len jednoduchý návod, k tomu zaškolená realizačná firma, ktorá ide veľmi rýchlym procesom tieto deliace konštrukcie skladá. Čiže to je taký nejaký prechod medzi klasickou výstavbou a tou úplnou prefabrikáciou. A potom ten vyšší level je, že sa nosia na stavbu už hotové prefabrikované dielce, ktoré sa vyrábajú niekde na dielni. Či už to bude nejaký sanitárny modul, sprchovací modul, alebo... To znamená, že celá kúpeľňa. Kúpeľňa, ktorá sa prinesie na stavbu. A potom ten ďalší stupeň za tým, alebo ten najvyšší stupeň je, že sa dovezú už moduly, ktoré sú buď 2D, stenové panely, alebo sú to teda už samotné 3D moduly, že je stavba postavená z 3D modulu. A toto je ten, ako sme to nazvali, že modulárna výstavba alebo príprava off-site. A tam sa dostávame k tomu procesu, čo si povedal, že v stavebníctve začneme využívať procesy z automobilového priemyslu. Kontrolovaná výroba na kontrolovaných zariadeniach, kontrolovaných kontinuálnych pásoch výroby, kde každý jeden zamestnanec, ktorý tu ten daný produkt, modul vyrába, má presne určený svoju úlohu, ktorú robí. A teda, keď vkladám izoláciu, tak vkladám izoláciu pravidelne a rovnako a viem, akú presne izoláciu tam mám použiť. Keď robím sádrokartónové dosky, tak ich presne režem na mieru. Mám tam minimálne odpadu. Minimálne vzniknutý odpad a rýchlosť takéto realizácie je ďaleko väčšia, pretože si v ideálnych podmienkach, nie si v podmienkach na stavbe. Pekne sa nám to ako keby tak zatvára ten kruh, lebo tá vyššia efektivita, ako si spomenul, tvorí menej odpadu, má menej nákladov, menej poškodzenia životné prostredie a zase sa dostávam ako keby do toho kolečka tej trvalej udržateľnosti a toho životného cyklu, kedy vlastne ten odpad, ktorý je ako keby koncová fáza tej výroby, sa znovu dostáva na začiatok a vieme ho nejakým spôsobom aj zozbierať lepšie v tých dielniach, že? Alebo čo s tým vieme ďalej spraviť? Nechcem teraz vyriešiť akože problémy sveta. Pozrime sa len ako keby, že na svoj piesoček. Odpady z produktov Saint-Gobain v rámci tejto výstavby. Vieme s tým niečo už robiť, alebo robíme v rámci, ja neviem čo, recyklácia, alebo povedz mi. Zase je to také, že všetky tie témy súvisia s udržateľnosťou tej výstavby. A keby som to ešte spojitosti s tou modulárnou výstavbou, niekde to offside alebo dielenskou výrobou stavieb, tak pri tomto procese ďaleko lepšie zužitkuje všetky tie odrezky, ktoré tam máš. To je ten najjednoduchší spôsob, že efektívne využívanie materiálu. To znamená, že najlacnejší odpad, ktorý nevznikne. To znamená, že využiješ každý kúsok, zabuduješ ho do toho dielca, dá sa to tam použiť. Kdežto pri tej stavbe, keď si priamo na stavebnisku, je to oveľa komplikovanejšie. A väčšina tých odrezkov končí v kontajneroch, ktoré sa potom vyvážajú na skládku. Čiže to je asi ten prvý rozdiel, ktorý sa dá urobiť. V rámci tých našich služieb, ktoré v Saint-Gobaine pripravujeme a nedovolím si tvrdiť, že ich máme na 100% rozbehnuté, ale naozaj sa snažíme ísť čo najviac dopredu v tomto smere je ako keby ponúkať službu zberu a recyklácie v tom duchu, že ten materiál ako keby znova spracujeme, či už pri sádrokartónových doskách späť na novú sádrokartónovú dosku, alebo je tam proces, ktorý je keď to pekne poviem, v plienkach, ale zbierame minerálnu vatu, ktorú spracujeme a vyrábame buď s nej fúkanú izoláciu, alebo je tam v procese prípravy aj vyrábanie nejaké ďalšie konštrukčné dosky. To znamená, ako keby... Polystyrén je asi už taká štandardná vec. A polystyrén je naozaj niečo podobné ako pri sádrokartóne, ale tam sme asi najďalej v tomto smere, že polystyrén vraciame
do výroby a konkrétne tu v Trnave dokážeme spracovať a vrátiť 10% recyklovaného polystyrenu do celého procesu samotnej výroby. Takže takýmto spôsobom, možno ako si to povedal, sa nám tie témy uzatvárajú a keby sme to celé zhrnuli a možno to nechám na teba, na to zhrnutie. Vieš čo, nie. Keď už sa tak meníme, zhrň to prosím ťa, lebo o čom sme sa rozprávali, mne sa páči, jak sa to uzavrelo, tak zhrň. Všetko je to o tej udržateľnosti. Hej. My sme si tu dneska povedali niečo o produktoch, o materiáloch i recyklácii. O tom, že ten samotný produkt by mal mať určitú uhlíkovú stopu. Už od samého začiatku mali by mať zmeranú. Čo najnižšiu, hej. Mali by sme vedieť, že aká... Najprv musíme vedieť, aká je. A tam akože Saint-Gobain si myslím, že je líder v tomto smere, pretože asi stále je to pravda, že máme najviac produktov, ktoré máme posúdenie na uhlíkovú stopu, máme k ním EPDčka. To už asi ste tu viackrát tú terminológiu spomínali. Ďalej, čo riešime, sú dôležité procesy, akým spôsobom ten produkt zabudujeme. A to je ďalšie. Toto si možno ešte väčšina tých ľudí neuvedomí, ale ten proces je jeden z najväčších žrútov energie a produkciou CO2. Je jeden taký zaujímavý fakt, a to možno aj ty možno ma doplníš, ale keď sme porovnávali, Škandinávii to bolo, že keď sme niesli nejaký produkt, koľkokrát muselo to auto prejsť na tú stavbu, že akú vyprodukuje uhlíkovú stopu, a keď raz doniesieš nejaký hotový produkt, 3D modul alebo 2D stenu na stavbu, že koľko ušetríš vyprodukovaného uhlíka. Toto si veľa ľudí neuvedomuje, že aj keď ten proces diaľnický sa môže zdať zložitejší, tak tá preprava je x-násobne menšia. Hej. Veľmi. A to súvisí so všetkým. Veľmi taký jednoduchý príklad pri rodinnom dome. A to kamarát stáva rodinný dom a robí ho klasickým spôsobom nekoordinovaným, ako sa väčšina murovaných staviek robí. A murár, elektrikár a kurenár na tú stavbu museli prísť asi 70 krát, keď si sme spoločne. Pretože jeden čakal na druhého, ďalší nemal toto. Čiže on tam prišiel, ešte nemal dokončené rozvody, nemôžem ešte začať robiť omietky, ja ešte nemôžem začať rozvody, pretože tento nemá. Čiže nekoordinovanosť procesov znamená ďalšiu veľmi vysokú uhlíkovú stopu. Čiže to je ten proces a samotný produkt a jeho využitie, to je ten tretí bod, že my ho musíme vedieť zrecyklovať. Či už je to tie odrezky, ktoré vznikajú počas výstavby, alebo keď skončí život tá stavba ako taká. Čiže toto by som tak veľmi zjednodušene zhrnul do takéhoto, že udržateľný prístup a môžeme o ňom rozprávať o všetkých tých témach, ktoré sme tu dneska mali. Miro, ďakujem ti veľmi pekne aj za toto zhrnutie, ale aj za celý podcast, lebo veľmi ľahko sa mi s tebou rozprávalo, možno preto, že o tom debatujeme pravidelne cestami v aute. Držme si palce, aby nielen tento rok, ale aj tie nasledujúce boli aj ekonomicky lepšie a aby sa nám vlastne podaril celý ten posun tak, ako v neho dúfame. Priatelia, podobne vám želáme všetko dobré do nového roku, keďže to je prvý tohtoročný podcast. A posledné slovo nechám tebe. Ja ďakujem za túto možnosť, Tomáš, ďakujem za tvoju prácu, ktorú robíš, a aj za podcasty a za taký tú evangelizáciu udržateľnosti a všetky tých tém, ktoré s tým súvisia. A verím, že si aj vďaka tomuto podcastu nájdeš čím ďalej tým a viac sledovateľov. Takže priatelia, ďakujem aj ja veľmi pekne a držíme si palce, vidíme sa možno niekedy na budúci. Majte sa. Majte sa.